keď sú v stávke ľudské životy. Dajte mi vozík, rýchlo na operačku. Ich sny musia počkať. To, čo je medzi nami. Sledujte osudy lekárov. Už nikdy nebudem lekárka. Jediný spôsob uzdravenia je, ak to naozaj chcete. Ktorých neľahké rozhodnutia. Tvojou úlohou už nie je zachrániť každého. Prinášajú šťastie, ale aj smútok. Som tu, Zlatko. Milujem ťa, som tu s tebou. New Amsterdam. V pondelok až piatok o 23.55 na Doma.